Dobre fungujúca organizácia je založená aj na efektívnej a účinnej komunikácii. Už niekoľko rokov sú fenoménom komunikácie sociálne siete. Aktuálny trend v tejto oblasti je postupný prechod od verejných k privátnym, respektíve korporátnym sociálnym sieťam. Vedenie Univerzity Mateja Bela má ambíciu otestovať a následne implementovať vo svojom prostredí manažerský komunikačný nástroj Bitrix 24. Hlavným cieľom je budovať v rámci univerzity sociálnu komunitu využitím najmodernejších komunikačných nástrojov a zároveň už počas štúdia dať možnosť študentom zoznámiť sa s manažerským nástrojom, ktorý v tejto, prípadne modifikovanej podobe, bude uplatňovaný v mnohých organizáciách. Budem veľmi rád, ak študenti aj zamestnanci univerzity prispejú k testovaniu tohto manažerského komunikačného nástroja a na základe ich následnej reakcie rozhodneme o jeho implementácii. Osobne som presvedčený, že privátna sociálna sieť Univerzity Mateja Bela môže významným spôsobom zlepšiť viaceré oblasti fungovania našej univerzity.